Vy ste už dlhé roky súčasťou slovenského showbiznisu a možno teda aj toho českého. A či je ešte niečo, čo vás dokáže prekvapiť? Môžete dať niečo pozitívne, niečo negatívne? Pozitívne to, že konečne môžeme tvoriť a môžeme fungovať, že prestala pandémia. To je najpozitívnejšie, čo ja vidím momentálne v mojej profesii. Potom, že konečne teda sa rozbehli koncerty, rozbehli sa krásne projekty. Vy ste okrem iného aj veľká milovnička módy, aj dnes máte krásny outfit. Možno, že na základe čoho ste si vybrali tento model a všetky doplnky a kde ste zbrali inšpiráciu? Žltá farba je moja najobľúbenejšia farba, dokonca ja som sa v tom aj vydávala, poprvýkrát som mala žlté šaty, mám ju veľmi rada a tieto šaty sú práve taká súčasná móda v talianskom meste Pozitáne, kde bol jeden obchod, kde práve boli ladené tie modely takýmto spôsobom a mňa tieto šaty veľmi zaujali. Tak preto som si zobrala také, že niečo súčasné z iného štátu k nám. A je možno nejaký taký model alebo štýl v móde, ktorý už je aj pre vás že moc a že by ste si to nedali a nepáči sa vám to, aj keď to je možno trendom? Pravda je to, že úplne všetko si nedám na seba, čo je úplne že trendy, ale že to fakt nie je môj štýl. Jednoducho musím tam sa v tom cítiť dobre a samozrejme to musí sedieť na tom človeku. Takže v žiadnom prípade, že keď sa teraz povie, že teraz je toto v móde a toto je bomba a mne sa to nepáči, tak ja sa to neoblečím. Dnes tu máme krásne počasie, vlastne celé leto, ale vy ste veľká milovnička cestovania, tak možno taká top destinácia letná, ktorá je pre vás taká, že pri každej príležitosti sa tam rada vraciate. Ja by som povedala, že práve tá letná destinácia, ktorú sme navštívili tento rok, pretože sme sa do nej vrátili nie po prvýkrát. A prvýkrát sme tam úplne boli, to je pred 12 rokmi, bola to naša prvá taká letná dovolenka. A práve že mňa napadlo, že mali by sme sa tam vrátiť, lebo to je nesmierne krásne a malebné prostredie tohto Pozitána, Sorrenta a Capri ostrova. Je to také niečo, som povedala, že pre mňa je to najkrajšie miesto v podstate v Európe, malebné, nádherné. A je možno aj nejaká taká destinácia z tých vašich ciest, čo vás sklamala? Áno, raz sme boli niekde na Sicílii, to bolo. V severozápadnej Sicílii sme boli, hej, na doporučenie. Tu úplne nejakým omylom, lebo sme tam boli samé deti a samé rodiny, to bol proste rev od rana do rana, aj na pláži, aj všade. A to už bolo moc. Tam sme sa dostali nejakým omylom. Niečo také, že ďaleko od sveta, hej. Lebo ten, ktorý nám to doporučil, si to vychvaloval, hej. Ja mám rád rodiny a tak ďalej, ale to je vyložené také miesto rodinne založené, hej, že nikde sa tam nedalo ísť a po 10. o 11. najneskôr po 11. sa skončil život, dobre. No a to my vtedy začíname žiť. Keď už sme pri tých dovolenkách a vy ste teda aj teda modnou inšpiráciou pre mnohé ženy, tak také tri veci, ktoré vo vašom kufri, keď sa balíte, nemôžu nikdy chýbať. My chodíme v lete na dovolenky autom, čo je jediné šťastie, pretože tam si môžem zobrať v podstate, čo chcem. Ale ak ideme lietadlom, že je prúser a samozrejme prídeme na letisko, ja sa snažím, aby to tak nebolo, môj lodný kufor je vždy ťažší a vždy máme problémy. Takže ja už mám predtým stres, že sa to stane, aj sa to stane. Takže ja, samozrejme, každý deň iné šaty, to neviem si ja predstaviť ináč ísť. Každý deň iné topánky, kabelky, tam musia náušnice, proste náramky, všetko musí fungovať a hlavne všetko musí mi ladiť. A to je to, že ja sa ináč jednoducho zbaliť neviem.